Ako za necelý týždeň zlikvidovať časť protiatomového krytu? Stačia asi 2 tony plastickej výbušniny. Boli sme sa pozrieť na takýto odpal priamo v areáli Košickej fakultnej nemocnice. Už o rok budú mať pacienti z východu Slovenska k dispozícii moderné diagnostické centrum Inštitútu nukleárnej a molekulárnej medicíny za 7,5 milióna eur. Na jeho výstavbu je však potrebné odstrániť časť krytu civilnej obrany. Čiastočne bude teda budova položená na ňom a čiastočne bude mimo. Vedenie inštitútu dlho zvažovalo, akú má použiť metódu pri likvidácii železobetónovej dosky, ktorá by mala vydržať aj bombardovanie. Ja som sa z toho tiež spočiatku bál, ale po skúšovnom odstrele sme zistili, že naozaj ten hluk, ktorý to prináša so sebou, nie je taký zlý. Boli tu rôzne alternatívy, napríklad rezanie s diamantom. Strašne pracné by to bolo a jednak finančne náročné. Najprv treba navrtať diery, do ktorých uložia plastickú trhavinu. Potom sa celý úsek prekrie gumolitom a nakoniec sa začne odpal. A takto to vyzerá tesne po výbuchu. Paradoxne je táto metóda šetrnejšia voči pacientom, zamestnancom nemocnice, ale aj obyvateľom nedalekých domov. Spýtal som sa sestričiek, že ako vnímajú ten odstrel. Potvrdili nám, že akurát pri vrtaní tie vrtačky, že trošku ich rušia, ale okrem toho, že je to bez problémov. Z Košíc, Dušan Tokarčík, televízia Markíza.